Jona pod Sziasztok, zdravím, pekný deň. Volám, lebo že nemám ten zaplatený paušál, ale neviem prečo. A ten váš barátom, ten vedúci, povedal, že tam není zaplatený splátka. No povedzte mi rodné číslo, poprosím. Istenem mindenit, počkajte. Šivečky, daj občiansky preukaz, mindenit pičáva. No, už mám. 940. Máte? No, 203 áno. 9669. Pán Gambik René. Áno, to som ja plnej kráse. Moment. No. A vy ste už uhradili tú sumu 168,56 €? No však to, že neviem, lebo mne povedali, že to je nezaplatené, ale ja som žene dal peniaze a ona nezaplatila. Asi ona si zaskúpila ten čučo, tabák a papierky, takže ja už vôbec neviem, že čo už mám ja komu veriť. Lebo ja som to platil a ona zase nezaplatila. Dneska pôjde do piči odtiaľto. Chápem, no. 168,56 €, pán René, treba zaplatiť. S tým, že vlastne... Ja tú piču zabijem.